Vítam ťa v tomto úvode do stojky. Je to niečo ako tutoriál, v ktorom ti ukážeme, ako postupovať, aké cvíky zvoliť, aby si sa povedzme do jedného roka dopracoval k perfektnej stojke. Za perfektnú stojku považujeme takú, ktorá je úplne rovná. Ukážem ti jednu. Nie je to stojka, ktorá vyzerá takto, ale skôr. Ale skôr takto. A ako sa k nej dopracovať? Prvú vec, čo sa musíš naučiť, je rozcvičiť sa. Rozcvičiť sa musíš tak, že pravdepodobne ťa bude veľmi často bolievať zápestie. Môžeš to robiť napríklad nasledovným spôsobom. Takéto hnetenie, začne zľahka, chytíš zápestie, stláčaš. Jedna, druhá strana. Vhodné je potom pokračovať aj na zemi. Tie dlane dávaš na zem a robíš krúživé pohyby z jednej strany na druhú, prstami do strán, ale aj s prstami úplne dozadu. Pri stojke je veľmi dôležité, aby si od začiatku začal rozmýšľať nad tým, či dokážeš dodržať techniku, ktoré tvoje prsty vyzerajú viac ako také pavúčikové nohy. Pozri sa na detail. Nemáš ruky úplne takto voľne, ale máš skôr takéto pavúčikové ako keby prsty, kde sa pokúšaš veľmi veľa energie tlačiť do celé plochy dlane. Tým, že budeš tieto prsty používať takto, tak sa ti to bude ľahšie realizovať. A tie prsty by nemali byť spojené alebo nejako takto pri sebe, ale pokúša sa ich pekne rozťahnuť všetky od seba. Ak úplne začínaš so stojkou a v živote si ju nerobil, nezúfaj, na tvojom mieste sú stovky a tisíce ľudí pre tebou. Najzákladnejšie cvičenie, ktoré môžeš urobiť, je robiť obyčajnú výdrž, kde dlane posunieš zhruba 10 cm za svoje kolena, prenášaš hmotnosť dopredu, to znamená, že nos ide celkom pred kolena a pokúšaš sa zdvihnúť a udržať. Mám pokrčené lakte, mám gulatý chrbát. Chyba, ktorá sa môže diať, je tá, že ti budú vypadávať lopatky a tvoje lopatky budú úplne takto zvesené. Čo chceme od teba? Aby si lopatky vyťahoval čo najviac a urobil veľký hrb. Čiže nechceme toto, ale chceme toto. Prvý krok, prvý level. Aspoň 5 sekúnd čistého času. Ďalší krok je, v tomto istom cviku sa pokúsiš lakte dopnúť. To znamená, vyzeráš takto. Ako náhle už začínaš dopínať lakte, vznikne oveľa viacej fyziky, to znamená, že oveľa náročnejšie je to pre ramena a oveľa náročnejšie pre tvoje telesné jadro. To znamená, že už vytváraš oveľa pevnejší tento reťazec od malička cez prsia až sem a teraz je veľmi dôležité spojiť tento reťazec už aj svojou silou telesného jadra a to dokáže iba vtedy, ak tie lopatky ti nebudú takto padať dole, ale budeš ich mať pekne vyťahnuté hore. Ďalší krok, ktorý sa môžeš naučiť, je urobiť výdrž aj s vystretým lakťom, ale už aj s vystretým chrbátom a vyzerá to následovne. Toto je už pohyb, ktorý je veľmi náročný a ku ktorému sa prepracuješ možno za 2-3 mesiace cvičenia, kde každý deň tejto stojke by si mal venovať možno zhruba 5 minút času, ale keď to budeš robiť kontinuálne a pravidelne, do roka sa stanú zázraky. Ďalší cvik, ktorý môžeš realizovať, je už začať skúšať dostávať svoje polohy tela do roviny a to pomocou steny. Ukážem ti cvičenie. Najprv vyskúšaj iba obyčajnú výdrž, kde dopnuté lakte, jamky otočené vpred, chrbát, to znamená, že lopatky sú vytiahnuté, žiadne prepadnuté, žiaden vypučený zadok, ale naopak lopaty, zadok k sebe a robíš výdrž. Ak máš toto zvládnuté, pokračuj ďalej hore na stenu. A postupuješ tak blízko, ako sa cítiš bezpečne. Ak už začínaš používať stenu, dávaj si veľký pozor na to, aby to chrbát nevyzeral takto. To znamená, že nekráčaj za každú cenu, snaž sa mať tú pozíciu, ktorú sme ukázali, čiže vyťahnuté ako keby taký front support, to znamená, že tu máš ako keby taký lievik,
Ak nevieš tu robiť, nájdi si niekoho, kto ťa bude neustále sem tlačiť a pýchať, aby ťa to až bolo, aby si spravil toto. A keď toto už robíš, zároveň ťa nutí tú pánu trošku dostať do tej správnej pozície, kde vlastne máš veľmi silnú ako keby koaktiváciu brúšnej a chrbtovej steny a to pri tej stene budeš potrebovať, samozrejme pri stojke úplne to budeš veľmi potrebovať. No a keď už máš zvládnutú aj túto záležitosť, tak teraz môžeš začať robiť negatívne série a tie vyzerajú následovne. Začínaš opäť zo zeme, dlane, prsty použiješ správnym spôsobom a odrážaš sa. Začínaš brzdiť. Pri týchto pohyboch naberáš veľmi veľa sily do telesného jadra, to znamená, že ako náhle svoju telesnú hmotnosť musíš brzdiť, vtedy najviac zosilneš. Tu je vhodné dodržať možno pravidlo 5 opakovaní, to znamená, že brzdí ten jeden pohyb tak pomaly, aby si vládal urobiť 5 a nie 15, pretože ak urobíš silných 5 opakovaní, vtedy naberieš najviac síl. Ďalšie, čo môžeš urobiť, je pokúšať sa už dostávať s kolonami a vôbec zadkom viac nad hlavu. Z tejto pozície pomaličky klesáš až na zem s tým, že opäť strážiš si lopatky. Ďalšie cvičenie, ktoré môžeš realizovať, je naučiť sa tulenia, pretože budeme robiť za chvíľku banánovú stojku alebo škorpiónov. Ukážeme si. Prvý krok. Dlane, čelo a nos je veľmi ďaleko vpredu, odraz a takáto vonka. Ešte raz, spomalene, čelo, nos vpredu, odraz, prvý hrudník a ďalej. Ak už nabereš dosť síl, v tejto pozícii skúsiš zastaviť. Konkrétne takto. Ďalší level je naučiť sa škorpióna, z ktorého prechádzaš do banánovej stojky. Vyzerá to nasledovne. Predtým si robil výdrž, ktorá bola nízko nad zemou. Teraz urobíš výdrž, ktorá bude trošku vyššie a na páže budeš mať zhruba v pravom uhle. Ak už zvládáš túto výdrž, ako si videl, tie nohy som mal ako keby v tvare škorpióna. Teraz už máš jasné prepojenie medzi týmto reťazcom, svalovým, telesným jadrom a už vidíme, že máš stabilitu, to znamená, že už teraz získavaš proste priestor, jednak proste neuroplastický, ale vôbec aj silový, koordinačný a iný, ktorý ti vytvára predpoklady na to, aby sa posunul už vyššie do ďalších sfér. A ďalší krok je potom už banánová stojka, ktorá vyzerá zhruba nasledovne. Väčšinou to vyzerá tak, že hlava je predsunutá, telo je v nejakom proste banánovom tvare, ale cieľom je vydržať v tejto pozícii povedzme 5 sekúnd, 10 sekúnd a vidíme, že už máš stabilitu. No a teraz nastáva tá najťažšia časť tej práce, pričom tú stenu používaš ako také tvoje meritko, pretože stena ťa učí, ako používať jednotlivé kloby voči gravitácii v tej presnej rovine. Samozrejme, ak sa naučíš rovnú stojku, sú tam ďalšie levely, hlavou sa pozerajú do plafónu a tak ďalej, jedna ruka a tak ďalej, čiže tam je toho veľa. Ale keď už zvládáš toto, teraz nastáva práve čas pre tvoje silné lopatky a silné telesné jadro a silný zadok, kde z banánovej stojky potrebuješ to celý stlačiť, to znamená, že koaktivovať aj na bruchu, na chrbáte, na zadku, na lopatkách a vyzerá ten progres nasledovne. To, čo si teraz videl na videu, bol super úvod do stojky, len na to, aby si naučil naozaj poriadnu stojku, nedá sa to spraviť iba tým, že pozeraš jedno povedzme nejaké 10 minútové video. Stojka je dlhodobý proces, každý na stojke, alebo teda pri stojke, u každého sa môžu objaviť nejaké individuálne problémy, môžeš mať skrátenejšie ramena, bedra, môžeš niečo nevedieť zapojiť správne a tak ďalej. Všetko toto sa môžeš naučiť, naučíš sa to s pomocou trénera a my od novembra spúšťame kurz Základy stojky, zatiaľ prvý úvodný kurz, čiže kľudne sa prihlás, tešíme sa na teba, prihlasovanie cez stránku na skills.sk, sekcii kurzy,
A dovidíme. A my sa na teba tešíme a nezáleží na tom, že nič nevieš, pretože za to obdobie, čo sa dá s tebou stráviť, sa naučíš všetko dôležité, aby si mohol aj doma potom napredovať. Tešíme sa na teba.